Z harmonické rodiny. A neumí pozdravit, když je ve tvém městě. Jo? Ty nepozdravil? Nejenom mě, víc lidí, které nepozdravil a působí takovým jako strašně arrogantním dojmem. Jo? Ale to je základ nějakého slušného chování a ten se vždycky dá jako donaučiť. Jo. Musím dodať ešte pár posledných slov ku tomuto celému. Bol by som veľmi nerad, ak si niekto z vás myslí, že sa z tohto celého teším a že ma baví si s niekým vymieňať na internete názory a nedaj Bože, že idem naproti takémuto kontentu. Vôbec to tak není, nie je to môj svet, nie je to pre mňa zaujímavé, ja nahrávam tracky a dávam shows a tieto veci prenechávam úplne iným ľuďom a som najradšej, keď si viem všetko vydiskutovať v súkromí, ale interview bolo verejné, tak som sa musel vyjadriť verejne. To je logické. A čo sa týka podávania rúk, tak mne tiež veľa reperov nepodá ruku a veľakrát sa zjavím niekde v backstage, kde je milión reperov a nemám ani fyzicky šancu im všetkým podať ruku. Veľakrát to vôbec není social networking zóna, niekedy je to proste robota, musíš dať koncert, ísť na ďalší koncert alebo ísť domov za rodinou a bla bla bla, to sú všetko okolnosti, ktorým všetci musia rozumieť. Ja na nikoho urazený nejsom, ja mám svedomie čisté, všetkým prajem dobre. Mysleť si o mne, že som nejaký arogantný namyslenec, kvôli tomu je mimo. Nej to tak, ja mám tieto veci v hlave dávno upratané a ako hovorím, všetkým prajem dobre, pretože ak praješ ostatným zle, tak ideš proti sebe, vlastne praješ sám sebe zle a to je všetko. Takže nešírte fake, majte sa dobre, ahoj.